na kanáli Včelár obecný. Ideme si spraviť ďalšiu prehliadku, až druhú. Uvidíme, už by matečník mal byť väčší a postupne by ho mali začať viečkovať, takže ideme sa na to pozrieť. Vidíte, že lietajú pekne, takže už minule som videl, že aj nosili, takže nejaký pel tam určite bude, cesto majú. Takže ideme sa na to pozrieť. No, dal som to aj nadstavok, aj vrchnák. Minule som tu dal komorovačku, pretože tých včiel na minulom videu ste videli tiež, nebolo ich tam veľa. Takže dáme si preč medzi stienku. Vyťahnem si komorovačku. Vidíme, že tá komorovačka tam je teraz dosť potrebná. A ideme sa na to pozrieť. No, tuto vidíme, zásoby už dávajú, predĺžujú bunky, vidíte, že to cesto im pomáha naozaj. A tu vidíte ten pel, čo som spomínal. Tuto máme tu hluchú misku, takže tam nie je nič v tej miske, ale tuto, už keď sa pozrieme, tak vidíme, že tu je ten matečník. Už je uzatvorený. Musím sa to fúknuť. Vidíme, že je uzatvorený. Takže vložím si naspäť, pozrieme sa na ďalší rámik. Tuto vidíme, že takisto veľa pelu. Nejaké zásoby. Vidíte, že to cesto im tiež veľmi pomáha. To si fúknem. Teraz sa to trošku horšie natáča, pretože nemám asistenta. Tu vidíte, že tiež nejaké zásoby pijú. Môžem si naspäť. Tu máme ďalší plást s pelom, s medovými zásobami, tak. Tu tiež z druhej strany už nie je nič. Takže to si vložíme naspäť. A tu by mali byť ešte niekde plot. Neviem kde. Niekde som ho tu videl, ale aspoň na minulom videu ste videli. Som hovorila, ale neukazoval som to. Tu na tomto rámiku není. Ale si fúknem, sa rozliezli. Ale tuto, čakajte. Nie, tuto není, tu je ten matečník jeden. Aha, ale tu je plot. Tu som na to zabudol ukázať, musím teraz opatrne s tým rámikom. Tuto vidíte ten plot, čo tu je, už aj zatvárajú, zaviečkujú to. Tu keď si fúknem, tak tuto vidíme, že tiež pijú nejaké tie zásoby, čo si urobili z cesta. Takže to je fajn. Vidíte, tuto krásne žviečkujú. Nie je tu toho plodu toľko, no. Pretože ani tých včiel tu nebolo toľko, ani matečníkov. Vlastne nebolo tu toľko toho plodu. Takže dobre. Paráda. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.